Takže čaute ľudia, vítam vás Bertik TV a vítajte u prvej časti z Minecraft Let's Play. Budem sa snažiť čo najviac častí točiť, ale to nás nezajíma. Zajíma nás to, že koľko tých častí bude, ale to je jedno. No. Takže ideme a ako základ je naťažiť si nejaké akože tie základné veci. No takže drevo si tam naťažíme a vyrobíme základné nástroje. No, to už asi každý vie, no. A tak, no, takže tu, tak. OK, tak, môžeme si spraviť aj crafting už. Tak. Spravíme, aha, tak potrebujeme až 3 dreva na sekeru. A to nám nevadí, lebo my si naťažíme. No. Hop. A môžeme si už aj krompat spraviť, aby sme si mohli spraviť kamenné nástroje. Tak. Tak. Hop. Tak si môžeme radšej ten kameň naťažiť, aby sme nečakali zbytočne. Tak, tuto sa môžeme aj za chvíľu ubydliť. Na drevo. Tak. Tak. Tak sa zasadíme. To je jedno. To si zobereme a ideme sem. Bože. Tu mám trošku tak, 3 máme. Teraz si spravíme ten krompáč. Hop. No tak radšej čiestku spravíme, aby sme to náhodou, keď budeme potrebovať. Aby sa nám všetko minulo. To je ako vážne. No. Tak, tam takto. Môžeme sa ísť pozrieť chvíľu tuto. Nejaké uhlie, či nenájdeme. To uhlie není. Nevadí. Tak ideme ešte naťažiť. A aha, jedlo si môžeme už aj upiecť. Bože. To by aj stačilo už, ale ešte drevo potrebujeme dosť dreva na to, aby sme spravili uhlie drevené a ešte nejaké tie vecičky. Tak. Tu si môžem spraviť dvere. Čo takto. No, úplne dobrý ten dom nie je zatiaľ, však zatiaľ pre začiatok nám stačí, budeme mať aj lepší dom. No. Tu hlavne už musím dať vypiesť. Potrebujem schody. Tak. Dáme preč, to zahodíme. A tu na spodok dáme takto. Sme mohli tu behať. Tak. Tak. Aha. Tak my sme minuli už aj drevo. Tak ideme ešte naťažiť. Máme nejaké ešte mesičko. Hop. Tak dobre. Aspoň tu máme pri dome veľa dreva. To je na to tá výhoda. Takto. Z toho vypalíme to drevené, už nemáme ani hunger, tak sa musíme trošku poponáhľať, aby sme mali full. Tak ešte potrebujeme aj kameň. Tak, takže spravíme si
teda pec. To môžeme dať čo aj semok takto. A potrebujem 3, ešte 2 kamene. A dať 3. Tak. Dáme semok. Tak. Už to je lepšie, no. To môžeme dať do čestky. Aha. Sorry ľudia. Bože. Tak. Takže takto, no. Takže ideme ešte ďalšiu pec spraviť. Tam budeme robiť zatiaľ to jedlo. Tak. Druhá pec už je hotová. Tak. Toto rozbijeme. Dáme tak. Tuto si môžeme spraviť hruď. Máme aj brnenie. Ale budeme aj tak potrebovať iron, také vecičky, aby sme mali časom lepšie. Takže tuto už máme steak, a to zjeme. Takže tak. By sme mohli trošku aj spraviť tu. Toto dáme dokopy. Zhladíme, alebo tak vyrovnáme. By sme nevypadalo ako cigáňov. Tú jaskyňu by som išiel pozrieť v druhom dieli. A čo môžeme dať toto bere? Tak. Tuto ešte by som to skopal. Takto. Tak. Čakajte. Takto. Je 30 kameňa. Toto máme kabel. Tak. Už to vypadá lepšie. Ešte zotok. Už to je. Konečne. Tak. To staračky svietlíme. Aha, ja mám až 4 torčky. Takže ešte si to dáme prejsť toto cemok, aby sme vedeli, kde bývame. No, tak. Toto by bolo aj zatiaľ všetko z tohto z tejto časti. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber alebo zdieľajte. Čaute.